Svet skrýva v sebe mnoho čarovného. Čarovných situácií, čarovných a vzácnych momentov, ale čarovné vie urobiť čarovným len človek. Boh do nás ukryl obrovský potenciál, schopnosť tvoriť, milovať a snívať, ale i prinášať svetu kúzlo svojou jedinečnou osobnosťou. A práve takú osobu ukrýva malá dedinka Preselany. Aha, už ho tu máme. Toto je on, pán Daniel. Všetci ho volajú Dano. Poviem vám, je to číslo, úkaz, no proste tvorivé klubko. Dlhá história prepletá jeho kreatívny život. To, čo robí, sa stalo jeho životným štýlom. Začiatky siahajú na divadelné dosky, postupne mu učarovali letecké modely a ich konštruovanie, až sa jedného dňa zjavil nápad saní na kolesách. Jeho milovanú manželku v predvianočnom období často nahrádza tavná pištoľ, ktorá je jeho vernou spoločníčkou pri zdobení saní. Jedinečnosť tohto tátoša spočíva v dokonale ukrytej Škode Favorit. Detaily o výrobe nám pán Daniel pochopiteľne neprezradil. Nespočetné množstvo trblietok, cingajúce roľničky, ligotavé reťaze, vianočné gule či chumáče bielej vaty zdobia každý rok nanovo toto vzácne vozidlo. Jedinečnosť samotného projektu spočíva najmä v dýchberúcom zážitku nielen pre deti, ale i dospelých. Dospelák sa tak prenesie zo pár rokov vzad a spomína na detské časy, kedy motýle v bruchu lietali s prichádzajúcim 6. decembrom a v čakaní na sladké prekvapenie v čižmičke na okne. No a deti, pre ne je to jedinečný čas, ako naživo sa stretnúť s ním. S tým, ktorý je vo svete detí často nezodpovedanou otázkou. A vlastne nemusíme mať či dostať vždy na všetko v živote odpoveď. Častokrát stačí iba veriť. Veriť v lepšie zajtrajšky a v lepšie konce. Veriť, že láska, ktorá prichádza na Vianoce medzi nás z neba, má silu zmeniť svet a každého z nás k lepšiemu.